boli 16 rokov dirigentom komorného orchestru v Sľuku, je to tak? Presnejšie je to spevácky zbor v Sľuku, ale neviem, či toľko rokov až, ale príliš som to nerátal, ale je to tak a tam sme boli výborná partia, sme robili kopec dobrej muziky, no, áno, áno. A potom ste sa rozhodli založiť kapelu a kapela? Bolo to tesne potom, ako ste odišli zo Sľuku? Predpokladám, toto tiež nemám úplne, ja nesľujem príliš roky. Ale ja som, je pravda, že ja som robil paralelne kopec žánrov od, vlastne som aj dirigoval orchestre, potom som robil muzikál a to všetko sa dialo aj spolu so zborovým dirigovaním, plus som robil barokovú muziku a tak ďalej. A paralelne som aj začal robiť Fragile a založili sme spolu Fragile a keďže kapele Fragile sa začalo od začiatku dosť dariť a predsa len je to náročný žáner a nielen na interpretáciu, ale aj na tú opateru okolo, že pripravovať tie jednotlivé skladby, ich aranžovať a nahrávať CDčka a tak ďalej, tak manažovať to, postupne som musel všetko ostrihávať a tak nakoniec zostal len ten Fragile. Všimla, keď ste si vyberali tých alebo prvých kolegov, alebo keď to celé vznikalo, mali ste vytipované, že z týchto by som tam chcel, to by bolo super, alebo ako postupujete vôbec pri výbere? Tak je to veľmi, veľmi špecifický žáner, to hneď na prvý pohľad alebo na prvé počutie a to isté platí aj o členoch a o spevákoch v takýchto a kapela skupinách, lebo to musia byť ľudia, ktorí vedia nielen dobre solisticky spievať, ale aj musia byť skúsení v tom ansamblovom speve, v tých druhých, tretích, štvrtých hlasoch, prosto musia sa orientovať v harmonii a tá flexibilita je to tým kódom, ktorý každý musí nejakým spôsobom obsiahnuť a musia byť teda nielen solisti, ale aj takí tímoví hráči a to predsa len vie robiť len málo kto a ešte z toho menšieho počtu ľudí málo kto má skúsenosti s tým v nejakých zboroch, keď spieva a tak ďalej. Takže som na začiatku hneď vedel presne, koho oslovím, lebo tých ľudí bolo vlastne taká uzavretá množina. A postupne, samozrejme, môže mať človek pocit, že sa meníme stále, ale nie je to tak. My v podstate všetci, ktorí spievajú vo Fragile, spievajú tu minimálne 7 rokov, tí najmladší, hej, a niektorí 18 rokov. Takže je to tak, že tým, že sme od turné s Richardom Millerom museli prejsť na metódu alternácií, že sa striedame, tak preto ľudia môžu každý koncert ako keby sledovať nové obsadenie. Môže sa im stať, že niektorých spevákov si vypočujú po 10 rokoch a majú pocit, že nikdy v kapele neboli. Ale prosto sme strašne radi, že sa to ľuďom páči a že môžeme takýmto spôsobom fungovať, takýmto muzikálovo-divadelným spôsobom, že sú alternácie, lebo tým pádom kolegovia si môžu robiť aj iné projekty, venovať sa iným dokonca profesiám, či hereckým, alebo speváckým a môžu sa venovať rodine, keď potrebujú. Takže je to také vyvážené teraz. Vylopať sa v daši, pán nemôže získať.
museli práve od toho turné s Richardom Millerom? Lebo dovtedy sme akékoľvek tie štrbiny v tej prevádzke spôsobené nejakou chorobou sme riešili tým spôsobom, že sme vedeli zaspievať určitý repertoár v menšom obsadení. Dajme tomu, keď sme za normálnych okolností 7 na javisku a my sme vlastne dovtedy, keď niekto ochorel, sme vedeli zaspievať určitý repertoár v 6, prípadne dokonca nejaké 2 koncerty sme za tú našu históriu spievali aj v 5. Takže sme to riešili takto, aj v menšom obsadení. Ale potom, keď prišlo turné s Richardom Millerom, tak predsa len tie aranžmany boli také, vyžadovali proste 7 hlasov plus Richarda, takže tam sa nedalo rátať s takouto alternatívou, takže sme to museli poistiť. A videli sme, ako to ľudia zaakceptovali, ako aj nám to vyhovuje a odvtedy tak fungujeme. A ako často trénujete? Alebo ako často sa stretávate? Častokrát dostávam túto otázku a je to tak, že špeciálne skúšky, kde sa stretneme, keď máme jednu ročne, tak sme radi. To máme väčšinou také kvázi sústredenie, ale my máme totižto skúšky spojené so zvukovou skúškou, hej? Že aj nové skladby skúšame pred koncertom a pokiaľ už to vieme dosť dobre, aby sme si to akože lajstli na tom koncerte, tak sa dohodneme, že to odpremierujeme, ale máme takú veľkorysejšiu zvukovú skúšku, kde sa aj rozospievame, aj si poskúšame, takže tak. Zamieša sa tu z operou, všetko pokým cestou postorou. Disco, tapes, ani kritika televízie, od dnes chodím iba po schodoch. Tréner. Vnímate aj kolegov, treba, že či sa niečo podarí alebo naopak nepodarí, hovoríte si, no toto mohlo byť lepšie, alebo ono to ti vyšlo. Máte tam aj taký ten postoj, taký ten dirigentský toho vedúceho? Sústavne, každú jednu sekundu. To je až nepríjemné, že človek je stále zameraný na, pochopiteľne, na hľadanie chýb a človek si musí dávať pozor, aby nebol akože negatívny, hej, že pri tom hľadaní chýb. Ale jednoducho, keď chceme niečo zdokonalovať, tak musíme tie chyby hľadať a objavovať a fixovať a potom sa ich snažiť odstrániť. Takže to tam stále je prítomné, ale zároveň si aj užívame ten koncert. Je to fantastické na tomto žánri, je to, že nič nie je dané. My skutočne používame žiaden nejaký playback alebo half playback, alebo že by nám tam išli nejaké perkusie, nahrávky alebo niečo také, čo sa využívajú v popových kapelách alebo v iných formátoch bežne a ľudia to akceptujú. Tak u nás toto nepoužívame absolútne. Je to proste totálne čisté a je to ako keby náboženstvo také, že my prosto si na tom zakladáme, že je to live. A myslím si, že aj ľudia to s tým počúvajú, aj preto si nás idú vypočuť. A myslím si, že ten zázrak je, že keď sa 7 ľudí nadýchne, spustí a znie to plnohodnotne, tak to je ten zázrak, ktorý nechceme nejakým spôsobom ľuďom odoprieť. A tým pádom nič nie je dané, tým pádom nikdy tá skladba nevyzerá rovnako, vždy sa to vyvinie nejako inak, vždy ten príbeh je iný, je to ako s divadelným predstavením, že vždy je to trošičku iné v nejakom detaile a to si nesmierne užívame, že človek nemôže tak nejak pasívne to spievať alebo
ísť na nejaký neutrál, takže každý koncert je iný a je to vzrušujúce nielen pre ľudí, ale aj pre nás. Prezraďte nám trebárs na vašich členov, že ktorý je taký najvážnejší a ktorý je zase taký najväčší vtip, ale kto asi je možno aj vidieť z pódia, ale povedzte to našim divákom. Viete čo, každý máme radi humor a skutočne všetci sa snažíme prispieť tej atmosfére, aby sme sa bavili aj my, lebo je to prenosné, je to prenosné prosto. A nechceme len baviť hudbou, ale aj hovoreným slovom ľudí. Takže snažíme sa vytvoriť čo najpríjemnejšiu atmosféru na koncerte a k tomu prispievajú všetci. Ale verbálne, samozrejme, nemôžeme si všetci skákať do reči, takže ja väčšinou moderujem niekedy Maťko Madej a ostatní, nie že by boli pasívni, jednoducho sa nedá, aby všetci hovorili a to by sme museli byť veľmi akože dohodnutý, že teraz bude hovoriť ten a tak to nejako veľmi prísne scenaristicky to nechceme uchopiť, chceme, aby to bolo improvizačné, takže všetci sú veľkí srandisti, musím povedať. Ozve sa za rok, všetko musím nechať, náš spolužiak Fero, rozvedený v Čechách. 24 hodín môžeme nepiť, nejesť, od detstva sa s Ferom strašne dobre smejú. Ako nikto iný kurizuje mama, človek by chcel vedieť, tak sa začne klamať. Keď sme spolu v meste s kamarátom Ferom, cynizmu do nehy, keď sa odviaže a všetko dokáže, jeden z posledných mestov blamáže. Fyrom, máme hlapa, nás spolu sa prerod, pa, fyrom, pa, nás spolu sa prerod. Maturitný oblek na to pánkach blato, každý spolu sa prerod. Zlatko, zlato. Myšlenky nám bežia po tej istej trati, on dostane nápad a ja ho hneď stratím. Ako nikto iný kurizujem mama, človek chcel vedieť, tak sa trošný chladí. Keď sme spolu, keď ste sa rádom ferom, idú dobre vádi, práve opačným smerom. Je teda známe, že vaša pani Zdenka Studenková dobre varí, tak aké je vaše najobľúbenejšie jedlo z jej kuchyne? To je každé. Fakt, akože nechcem byť... Teraz máme aj od kamarátky takú novú polievku, cviklovo-chrenovú polievku. Strašne dobrá. Každý mesiac je to niečo iné. Fantastické špenátové noky robí výborne, alebo špenátovú takú štrúdlu vynikajúco robí, ale Zdenka hoci čo robí to s láskou, ona relaxuje pri varení, každý deň mi vyvára, to je neuveriteľné a ja to tak ako zdôrazňujem tým ľuďom, že ona skutočne, ako že tá kuchárska kniha je takou úprimnou jej výpoveďou a s láskou napísaná a skutočne aj odborne na vysokej úrovni, musím povedať, a ja sa z toho len teším. Ďakujem.